FC Pivopiči zvíťazili z Detonators 4-2, pri mikrofóne strelec 2 gólov Detonators Matej Ostroludský. Matej, tak ako si sám hovoril, prvý zápas v top lige, hneď 2 góly, svojmu týmu si síce pomohol, ale nestačilo to na zisk, čo je len bodu. Tak určite, tak mali sme tam šance viaceré, ale snažil som sa čo najlepšie pre ten tým niečo urobiť, nahrávať. Mali sme, ako som povedal, šance a škoda, no mal to byť gól, mohli sme aj vyhrať, ale taký je futbal. Niekedy sa obráti to šťastie, takže si myslím, ale dobrý výkon, akože fakt super. Určite s tebou v zostave Detonators, ktorí mali zlé výsledky, tak možno môžu pomýšľať na nejaké aj bodové zisky. Budeš hrávať s nimi teda naďalej? Tak jasné, keď chalani budú chcieť, kamaráti, tak určite prídem veľmi rád a pomôžem im. Hlavne, aby sme mali v pohodu v tom týme a keď to pôjde, tak myslím si, že môžeme byť aj lepší v tej tabuľke. Matej, ďakujem. No a čo sa týka výkonu Pivopičov, bude hodnotiť ako inak Ferry Sojka, ktorý zvyšoval na 3-1. Ferry, víťazstvo 4-2, zaslúžené? Určite áno. Neviem, čo k tomu povedať, bol to taký dosť nervózny zápas. Čakali sme trošku voľnejšie tempo, že to bude, a bolo to dosť nervózne. Ale myslím si, že sme tými gólmi ich trošku tak nabudili, by som povedal, ale no... Bol to ťažký zápas, dosť ťažký. Čím sa to dnes vyhrotilo podľa teba? Dosť veľkou nervozitou, lebo niektorí tí hráči boli nervózni aj z ich strany, aj z našej strany. A taký je futbal a súdi to trošku tak aj púšťal, čo bolo super, lebo tak hral sa futbal, hralo sa tvrdo a bolo to dosť nervózne. Víťazstvo z kategórie povinných dnes? Určite áno, čo sa týka tabulky, ale ak sa pozrieme na ten priebeh hry, tak to bolo dosť vydreté víťazstvo. Ferry, díky. Ďakujem. Dík sa darí. Podobne.